Čaute, ja som zavítajte pri prvom let's play na hru Tanky Online. Je tu so mnou Maddox. Čaute. A sme tu na jeho serveri 2 proti 2. A Hrajme proti jednému automobilu. áno, a teraz ho idem zabiť. Tak, streľam. Ešte som shit malý. Som ešte zlý, tak ho zabijem trošku. Budem sa snažiť. Útočí na mňa. Počkaj, ja ho zabijam. Vydržal som. Tak, dobre, je mŕtvý. Tu máš vlajku. Maddox má vlajku a dávam ju. Prečo? Vieš, kde patrí, nie? No nie, počkaj. A kde je to? Kde je naše? Kde je naše? Kde je naše? Kde je naše? Dozadu. Dozadu, poď za mnou. Dobre, počkaj, nevidím ťa. Sa otoč. Ops, som zomrel. A kde je to? Tam chod tu, teraz choď z tvojej strany ľava. Doľava? Z tvojej Dobre. strany. No, z mojej strany som išiel doľava. A tu je. Teraz tam. Ale sa dá ísť aj cez ten taký most, ale pozor, je tam nepriateľ. Hej. Zabij ho. Tak, je mŕtvý. To mi nechaj, to ja potrebujem. Dobre. Čo? Toto? To isté máš aj ty, to je štít. Dobre. Keby. Ja to budem failiť, takže... Ja budem trošku tiskať. Dobre, netreba. Pozor, nepriateľ sa blíži. Počkaj. Si zoberiem to ten štít, či čo to je. A nechcem klik tu continue, či čo. Tak, dobre, hram. A nezoberiem to. Tak, mám to. Konečne. Zatiaľ vyhrávame 2-0 na mňa. Dobre, a vidím jedného. Tak, je po ňom. Daj vlajku tam, kde patrí. No. Počkaj. Zober ju ty a ty ju tam daj. Pozor, ma zabije. A pomoc. Bere vlajku. Počkaj, 10 diamantov bere na vlajku. neboj, ja som pri ich tom, jakoby, kde si dávajú vlajky. Tak, je po ňom. Ber 10 diamantov. Kde sú? Tam Kde? Aha, tam sú. nestrieľam. Poď ber rýchlo. Vidím ho. Wow, to je taký tunel. Do podzemia. Však to vedie tunel, ja viem kde. To vieš, aké husté ten tunel. Ideme teraz cez tunel, ti ukážem, kde to ide. Nie. Poď bojovať teraz. Vidím 10 diamantov. Nej, taber ich. A ty nechceš? Ne. No ako zišli by sa, ale... A vidím toho blbca a vidím teba. A vidím tamtého blbca. Tak už je po ňom, si ho zabil. Nie. Počkaj, on je sám? Hej, No, táto nemá šancu. už odišiel. Hej? Srajme sami. To poďme do taký iný server. No, dobre. Takže prepneme si server. Stopni. Však som dal Battles. Tak na aký server ideme? Ani ja neviem. Asi nejaký server vyber. Tak aby som tam mohol ísť. Irán TDM. Nie, mám lepší. No, Prihlás sa. a kde je? Môžeš sa prihlásiť? Počkaj. Tam, choď hore. Friends. Jak máš Batutles, Polygon tam DM. choď hore a tam máš takého ako keby jedného Friends. Dobre, mám. Môžeš sa prihlásiť? Hej. To sa prihlás. Hrajme všetci proti sebe. Oh my god. Že my dva sa nezabijame, hej. No to je jasné. No, rýchlo. Rýchlo. Tak, už som tu. Ty si ide. Ja práve zabíjam jedného kamaráta.
Počkaj, asi vidím ťa. Ktorý je tu v tuneli. Už ťa vidím. Idem ti pomôcť. Už netreba. Ne. Už som ho zabil. A je tu taký nastúa. Zabij. Trošku z ním. Tak, dík. Takto to nastrieľal. A tu je taký basy. Už mám len trošku života. Dobre, neboj sa, vydržíš. Tak, som vybuchol. Prvý fail. Ale ma zabil plán. Počkaj. Tu jeden... Nie, tak nie. Pozor, za tebou. Za tebou je jeden toto odstreľovačka, ako keby. Taký šaftík. Aha, zabil ma. Mám slabý tank. Však si choď vymeniť do garáže. Za Thunder. Á, ne. Thunder je silný. Tak, jedno som zabil. A on zabil mňa. Predo mnou je NO2, či NO2, či jak sa tomu hovorí. Počkaj. Tak. Hej, na stúa jeden tu je. To som ja. Ty si na stúa, nie si. Nie. Som úplne iný. Som si dal také paršťutné meno, že Kiko 464. Tá. Tak neviem prečo. Iné nebolo. Zase. Díky, že si ho zabil. Pomsta. Bo ma zabil. Chcel som dať Kriko, ale nedalo sa. Kriko. Poza mnou. Čakaj. Ukážem ti tajné miesto. No. Zrejme. Aha. Pozor, tam je dajaký chalan. Dobre, zabil ma. Tak, neviem kto ho zabil, ale... Neviem kto ho zabil. A kde je to tajné miesto? Tam sa nedostaneš len tak. A jak sa tam... A zabil ma takto. To je takým špeciálnym. Aj špeciálny. Počkaj. Zabij ho. Budem sa snažiť. Toto je toto tajné miesto. Som v tajnom mieste. Pozor. Joj. Už ma nevidíš. Zalus, vidíš ma? Nevidím. Teraz zabíjam tako Basil. A zabil ma. Basketbalista. Nie, Basil sa volá. O 10 diamantov. 10. To je veľa. A 10 diamantov. 20 diamantov. Počkaj. Spadol jeden dole. Hej. Normálne spadol ze sveta. Netrafil som. A zabije ma zase podľa mňa. Ale nie. A zabil ma. A tá odstreľovačka je Barsi. Mhm. Práve si za mnou. Hej. Zabijam Art and Best. Oni sa stále podľa nejakými čudnými menami. A už by som Ja som si skončil. dal také primitívne meno. Už by som toto skončil. Tak, čau.